Dobrý deň, vítame vás po dlhšej odmlke v ďalšom dokumente Arsu Military Shop a spol. Dnes sme si brali zaujímavú tému, testovanie okuliarov s veľkou záťažou. Máme tu zbraň aimtopu 150, namerali sme hodnotu 510 fps a skúšame túto silu na okuliarov značky Uvex. Uvex si prežili, ani rám nebol škrknutý nič. Dneska tam máme nové okuliare za 6,90 a sme vedaví, čo to spraví s tými okuliarmi, keď do nich trošku šupneme z 510 fps. Čo ty na to, MJ? Vydrží to. Sú veľmi komfortné a sexy. Hej, uvidíme, čo to spraví. Ako je myslím na tepto? Môže byť. Dobre, zbraň pripravené. Čo to dáš, bol to? Ja by to troška zadržalo tú onu. Okuliare nasadiť? Nasadené. 500 fps na brýle. Au. Au. Takže nádhera. Nič. Okuliare, 0 poškodenie. Nič. 6, koľko? 6 ráno. 6,90. 6 rána, 6,90. Koľko? 6 rána, 6,90. Je to tak, takže títo brýle vydržia 550 fps pol metra. Takže si môžete kupovať v Airsoft Military Shop. Ďakujeme za prezentáciu.